Smer obdržal odkaz vydierania od predsedu strany európskych socialistov, bývalého švédskeho premiéra Stefana Löfvena. Vyslovujeme suverénne názory. Naše vylúčenie z medzinárodnej strany, tak takúto daň sme pripravení zaplatiť. Mali by európski socialisti vyhodiť Smer? Smer sa spreneverí ideológii sociálnej demokracie ako takej, tak ak na tom zliadnú nejaké odbočenie od tejto ideológii, tak určite. Vy sa veľmi venujete európskej politike, takže určite to viete posúdiť. Máte informácie aj od partnerov, stretli ste sa s nemeckým kancelárom. Viem, že veľmi pozorne sledujú každé vyjadrenie vo vzťahu k zahraničnej politike, k domácej politike, aj k menšinovej politike a tak ďalej, ale myslím si, že takisto budú čakať, ako dopadnú voľby, veď si predsa nemôžu vyhodiť dopredu potenciálneho premiéra. No a budeme rovnako hlasom Slovenska v zahraničí. Požiadal som pána predsedu o podporu pre stranu Hlas v našom snažení stať sa riadnym členom strany európskych socialistov.